Dnešné podujatie, dnešný ročník slovenských pieskov je venovaný 120. výročiu narodenia generála Rudolfa Viesta, ktorý sa nezmazateľne zapísal do histórie československej aj slovenskej armády a do histórie našej krajiny. Boj za slobodu Československa sa nekončí. Bude pokračovať v horách. Dámy a páni, vďaka nezlomnej odvahe práve takých ľudí, akým bol aj generál Rudolf Viest, sa dnes o podobných bojoch učia naše deti iba v školách a my sa s nimi oboznámujeme len na takýchto podujatiach. Práve naši vojaci sú tí, ktorí prispievajú k bezpečnosti krajiny. Dovolte mi, aby som využil túto príležitosť, aby som aj im poďakoval za ich podporu, odhodlanosť a profesionalitu, ktorú dokazujú aj pri pomoci občanom na Slovensku, tak ako sme to mohli vidieť aj pri nedávnych povodniach.